Naše vedomie sem neprišlo, aby odletelo do iných dimenzií. Prišlo sem, aby naše telo so všetkými jeho jazvami a blokmi premenilo na stroj, ktorý unesie čistú silu. Aktivácia prichádza v momente, keď prestaneme obchádzať svoje bloky a začneme ich transformovať. Tma nie je nepriateľ. Je to palivo pre naše svetlo. Každá bunka sa musí naučiť uniesť viac svetla. To vyžaduje prácu, čistenie, vnímanie a hlboké prijatie svojej fyzickosti. Transformácia nie je v oblakoch, deje sa v kostiach a krvi. Tu a teraz. Klikni na tlačidlo odoberať a zapni si zvonček. Budujeme to spolu.